Keď muž po 30-tke začne mať pocit, tak toto fakt ďalej nejde. Oco, prestan sa lutovať. Že mu práve ušiel vlak. Energeťa k tomu nemáš. Ja tu varím, žehlím, periem. A tvoja žena nosí domov výplatu. Začína sa panika. Ale keď má správnych priateľov... Ste mají trošku prepínanie. Ona je ze mňa úplne hotová. Nič nie je stratené. Má to byť svatobný príhovor. Keď to trošku odľahčíš, musí to byť legrace. Stojím tu a jedno viem, už teraz to ľutujem. Bonjour, l'amour, som kocúr, čo preskočí múr. Semafor maratón. V sobotu o 20:10 na Wow.